Po zdolaní najvyššieho štítu slovenských Tatier Gerlachu a príprave na Lisej na Ostravsku bolo akosi prirodzene naše úsilie zamerané na vyššie štíty. Najbližším štítom a zároveň skúškou, ako bude organizmus reagovať na výšku, je najvyšší štít Rakúska, 3798 metrov vysoký Grossglockner, v preklade Veľký zvonár. Po viacerých plánovaných jesenných termínoch v roku 2007 sme konečne na jar, v máji nasledujúceho roku, projekt zrealizovali. Po obvyklej trase Mátrej-Kals dosahujeme parkovisko Lucknerhaus. Krátka kontrola materiálu a pokračujeme teraz už pešo. Naším cieľom je Štýdlhütte, vysokohorská chata, odkiaľ sa ráno vydáme na vrchol. Čo robia horský vodca? Môj kolega, vodca zo Spiša Tibor Hromádka, má za sebou mnoho výstupov, okrem iného stál na 8000-ke Čo Oju v Himalájach. Hej, to bolo super, to je v pohode. Mačky máte lepšie, jak ja. Bože, to je krásny deň. To je krásny deň. A tí krásni vodcovia naši. Bože môj. A Číko, ten je nenapapaný, stále len papá, konzumuje. Chce byť najrýchlejší, najkrajší. No, neskutočné dačo. Tak čo prvé dojmy z parkoviska zatiaľ? Nádherné. Krásne. Batoh už to idem už unést. Počkaj, dobre. Batoh 30 až 50 kg. Jo. No, jasne. Namastený, okuliariky, gamaše. Akože zo šustra, chlapi. Je máj, ale zima sa ešte nechce vzdať. Pochod je namáhavý najmä pre mäkký sneh. Štýdlhütte je vďačným cieľom pre ski alpinistov a množstvo snehu sľubuje dobrý zjazd dolu údolím. Štýdlhütte je veľká pohodová chata, príjemný personál, veľa dobrého jedla, čo skrátka zaručuje skvelú atmosféru pred výstupom. Dávej mu na techniku, tak bude vyššie. O pol tretej. Těžko říct takhle zvládne. Musíme se vidět podle O pol tretej nie, tak o pol druhej. Musíme ísť skorej. Čiko, No my chceme dávej byť chlapovi, o dávej. pol 12 doma. Vodca prišiel, vodca. Já jsem se chtěla zeptat, jestli je to v 5. Čo robíte, nové mačky, chlapi? Políme dákov. Mačky, lebo ideme na lyžiarkách, také dobré počasie dneska. Taký krásny výhľad. To nám asi Pán Božko na dnešný deň požehnal. Všetkým týmto ľuďom, ktorí sa tu nás svedli. Tieto dobré party. Hovorím stále, že to je odmena. To je odmena. Odmena týchto makačov.
stavy, že to nevieš z ktorej strany. Nevieš z ktorej strany, to proste niekde to musí byť zvlášť. A už to takedy aj nevyšlo? No, ale to nebudem to na kameru. Ráno krátka príprava pred chatou, pretože nás čaká 996-metrové prevýšenie. Tu si nasadzujeme mačky a navezujeme sa na lano. Počasie je perfektné, presne podľa predpovede. Pridružila sa k nám aj slávna horolezkyňa Lívia Klembárová, ktorá spolu s Dinou Šterbovou stála na 8000-ke Gašerbrum 2. Výstup im trval z prvého tábora vo výške 6000 metrov 3 dni, a to bez výškových nosičov, umelého kyslíka, a 25. júna 1988 stáli na vrchole tejto 8000-ky. Chlapi sú nachystaní, nabalení. Pomaly stúpame ľadovcom a snehovými svahmi smerom k vrcholu. Mnohokrát oddychujeme. Je to lepšie, ako sa uštvať hneď na začiatku rýchlym tempom. Krásne. Už lepší nemôže byť. Super. Jasne, musíme to dobiť. Musíme. Pozri sa. Hop. Trochu so závisťou sledujeme lyžiarov, ktorí sa po zdolaní vrcholu šinú svižnými oblúčikmi dolu svahom a vyrezávajú do snehu peknú stopu. Zvlášť my, čo sme vyrástli na chopku a teraz tu nemáme lyže. Už nemáme ďaleko na vrchol a stúpa aj vzrušenie v tíme pred poslednou vrcholovou pasážou. Ervíne, 90 metrov. Pod vrcholom. Pod vrcholom sme. Na ostrom hrebení sa míňame s Tiborovou skupinou, ktorá sa už vracia z vrcholu. Niektorí z našej skupiny sú prvý raz na takom vysokom kopci a úprimne sa tešia z expozície a pohybu na ostrom hrebení. No, hora sa nebeha. Aha. Erno, 3 metry. sadách má. No tak to už neurobíš ty nič. Ona sadne aj tak. Preslov by to chcelo. Dosiahli Sme šťastní, že sme sem došli. Dosiahli sme vrchol Grossglockneru, veľkého zvonu. Dúfam, že nám 9. máj, pomôže Pán Božko, daj dole 14 zísť. hodín. A hora 9. nás máj, 14 hodín. nepotrestá. 2008. 2008. áno. Několikrát jsem cestou si říkal, jestli to má smysl. Má to smysl. Má to? Má to smysl. Už budeme mít červených krvínek dole. Dá také, ako to sú emócie, vieš. To jsou emoce. Nevím, co bych řekl. Teď. Pozor na vás. Snad, že tady ještě někdy přijdeme.
Znovu v lete bez snehu, alebo s minimum snehu. Alebo na iný kopec. Alebo na iný kopec. Ten Blank asi. Toto je vysoké, Ten bychom měli 3700. zkusit, když jsme to urychali tady. No. Já myslím, že potrénujem. No, pre Milana je to záväzok teraz. Jo, Milane, slyšíš to? No. Potrénujem a Záväzok. Mont Blanc. Pre mňa je najsamprvšie radosť. Keď som vyšiel na tieto veľké hory, vďaka pánovi Veličovi, horskému otcovi, ktorý nás celou cestou strážil do hora. Dúfam, že aj dole nás tak postráži. Sami pôjdete. Dúfam, že bude bezpečný a pohodový zostup, že sa nezmení počasie k horšiemu, aby sme dokázali ísť. Dobre, Janko. Emócie som pustil. A ja poviem jedno predsavzatie, že ja som šťastný, že som sem prišiel, ale musím na sebe trošku popracovať, aby som bol aj šťastný počas výstupu. No, aj Danka bude mať radosť. Áno, aby som sa toľko netrápil. Tak. Aby som mal radosť aj počas celého výstupu, nielen na vrcholci tohto kopca alebo iných kopcov. Zostup býva o niečo ťažší ako výstup, najmä pre začiatočníkov, pokiaľ si zvyknú na hĺbku, strmosť terénu, pohyb v mačkách a v neposlednom rade aj na istiace lano, ktoré nás spája v jeden celok. Dneska zabojoval neskutočne, odvážne v tých nožoch a v tom zlaňovaní a v tých skalách liezol tú dvojku bez problémov. Malý zvon je strašne krásny teraz. Zostupujú poslední. Teraz je krajšie, ako keď sme tam boli, čo? Ježiš, je krásny ten malý zvon. A jdeme domů. Dole je mäkký sneh a brodenie je únavné. Preto je lepšie šmyknúť sa dole svahom po zadku. Ráno sa nám akosi nechce ukončiť túto misiu. Je veselo a krásne slnečné počasie len umocňuje dobrú atmosféru. Takú, aká v horách má byť medzi priateľmi z lana. Poď sem.